Znižovať škodlivé emisie CO2 je dôležitá súčasť boja proti klimatickej zmene. Okrem obnoviteľných zdrojov energie sa do popredia dostáva aj využitie skvapalneného plynu LNG, ktorý môže v nákladnej doprave nahradiť naftu. V Trnave otvorili prvú vysokokapacitnú čerpaciu stanicu skvapalneného plynu LNG. Samotné palivo LNG má porovnateľné prevádzkové náklady, ako je nafta. V niektorých výrodách o niečo, na dlhodobom horizonte o niečo nižšie. Ale asi to najpodstatnejšie je prechod bezemisnej ekonomike a naozaj toto palivo znižuje výrazným spôsobom emisie skleníkových plynov a čo sa týka pevných častí, tak ich eliminuje takmer na nulu. Ak autodopravca jazdí na plyn, za vozidlá platí len polovičnú cestnú daň. LNG plyn sa dnes využíva ako palivo pre kamióny, nákladné autá či autobusy. Jednou z absolútne najväčších výhod je určite dojazd takéhoto vozidla. Dojazd môže byť v závislosti od typu vozidla až 1600 km. Pre vodičov a autodopravcov však majú vozidlá na LNG aj ďalšie výhody. Je to aj tichší chod toho vozidla a je príjemnejšie. A pre nás dopravcov má jeden veľký benefit toto palivo, že v princípe sa nedá nikde použiť. Ani doma, ani v traktore. Čiže z tohto pohľadu je pre nás toto palivo zaujímavé. Pre mnohých je však najdôležitejší faktor samotná cena LNG. Čo sa týka ceny plynu a LNG, tým, že sa dováža vo veľkom, a už začína byť naozaj toho paliva na trhu dosť, zima bola dobrá, tak tu verím, že príde k zníženiu tej ceny. Výraznému. Otvorením veľkokapacitnej čerpacej stanice na LNG sa Slovensko len približuje k bežným pomerom v Európe. Vo vyspelejších krajinách Európskej únie je, že by som bol štandard mať LNG stanice a samozrejme CNG stanic je niekoľko tisíc v Európe, tak na Slovensku, teda v prípade SPP alebo takéto veľkú kapacitnú čerpaciu stanicu máme v podstate prvú v Trnave. No a dúfame teda do konca tohto roka alebo možno do pol roka otvoríme ďalšie dve. Znižovanie škodlivých emisí v doprave je dôležitý cieľ z hľadiska dekarbonizácie ekonomiky a obsahuje ho aj návrh klimatického zákona, ktorý poslanci ešte len prerokujú. Doprava ťažká je práve tá, čo spôsobuje takmer 60% znečistenia ovzdušia v rámci dopravy v Európskej únie. A jednou práve ciest je to, že tendrovať dopravy a nasadzovanie takýchto nízkoemisných vozidel. A práve dopravca kúpou takéhoto vozidla a jeho prevádzkou práve prispieva k znižovaniu emisí CO2. Podľa autodopravcov majú vozidla jazdiace na LNG na Slovensku budúcnosť. Európa ide smerom elektrickým a vodíkovým, to znamená na tie krátke trasy chce mať elektrické kamióny, na dlhé trasy vodíkové. My samozrejme v tomto momente budujeme sieť LNG, ktorá v európskych krajinách je už dávno vybudovaná a táto technológia nie je ničím novým. Čiže predpokladáme, že môžeme rozvinúť LNG ťahače u nás. Máme tu ešte alternatívu biopaliva, to znamená aj toto si vieme urobiť doma. Máme nízkoemisné vozidla, ale v konečnom dôsledku tá budúcnosť je taká, že budeme využívať viac LNG a možno viacej tie biopaliva ako to, čo tlačí v tomto momente Európska únia, čiže vodík a elektriku.